Marian začína turnaj single so zápasom proti Rasmusenovi. Trošku nervózne v začiatku, Marian prekvapivo vyhráva 2-0. Marian nastupuje proti Nórovi. Presesivom výkone Marian vyhráva 2-0. Ďalším Marianovým zápasom v skupine je zápas s Kongom. Ďalším Marianovým súperom je reprezentant Maďarska.
Ahoj, Ďakko. Vaše názory. Dobre. Radšej ti mohol dať nosy. Tak ty si pán Zoli. Skús to spraviť. Thank you.
Thank you.
svoj posledný zápas v skupine nastupuje Marian proti Rumunovi.
to záver druhého setu. 1-0 pre Mariana, v druhom setu 7-7. 8-7 pre Madera. I Rumuna, pardon. Thank you.
nepredenom výkone. V tom vystúpení v turnaji dvojí zastupáci nastúpili proti Rusku Uruguayu. Thank you.
prvý sekund i 10-6. Do druhého setu jsme vstoupili za stavu 9-4. Vyhráva 2-0.